Pripravili sme správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes o 12. hodine a 10. minúte na obed sa stala dopravná nehoda na ceste v úseku medzi Starou a Novou Pazovou pri skladoch firmy MZ. Na mieste nešťastia bola naša reportérka, ktorá zistila, že išlo o čelný náraz aut Opel Vectra, ktoré šoférovala 40-ročná žena, a Opel Astra, ktoré viedol 20-ročný mladík. Mladíkové auto je úplne zničené a museli tu zasahovať aj požiarnici. Obidvaja účastníci nehody boli okamžite prevezení do klinického centra v Zemune. Ich zdravotný stav zatiaľ nie je známy a premávka bola v tomto úseku dočasne zastavená. Ako k nehode došlo, to je ešte predmetom vyšetrovania dopravných policajtov. Hospodársky rast a rozvoj v 21. storočí je možné dosiahnuť len v spolupráci s inými krajinami a nie na ich účet, odkázala premiérka Anna Brnabičová na otvorení druhého medzinárodného veľtrhu dovozu Expo v čínskom Šanghaji. Dodala, že Srbsko a Čína majú spoločnú ekonomickú víziu 21. storočia. Na veľtrhu, na ktorom sa zúčastnilo okolo 150 štátov a 3000 spoločností, sa okrem Brnabičovej prihovoril aj čínsky a francúzsky prezident Xi Jinping a Emmanuel Macron a premiéry Grécka a Jamajky Kyriakos Mikotakis a Andrew Holmes. V rámci veľtrhu odznie aj Srbsko-čínsko podnikateľské fórum. Šéf diplomacie Ivica Dačič sa dnes stretol so špeciálnym predstaviteľom Spojených štátov amerických pre Západný Balkán Matthewom Palmerom. Počas schôdze obaja spolubesedníci vyjadrili silnú podporu pokračovaniu dialógu Belehradu a Prištiny. Uvádza sa v oznámení z ministerstva zahraničia po schôdzi. Okrem toho Palmer zopakoval silnú podporu Washingtonu v realizácii strategického cieľa eurointegrácie Srbska a celého regiónu. Od 7. do 11. novembra v Bratislave na výstavisku Incheba Expo bude prebiehať knižný veľtrh Bibliotéka, kde budú predstavené aj publikácie, ktoré vydalo Slovenské vydavateľské centrum a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Budú tu predstavené knižné tituly Martina Kmeťa a Miliny Sklabinskej s názvom Esteticko-hudobné práce, ďalej kniha Kultúrny potenciál Slovákov v Banáte a Kultúrny potenciál Slovákov v Srieme autorov Jaroslava Čukana, Borisa Michalíka a kolektív, tiež kniha rozprávok z rôznych kútov sveta Maui, ktoré prerozprávala Katarína Mosnáková-Bagľašová, pamäti autorky Viery Benkovej, Studňa a závity a napokon preklad básni do srbčiny slovenského básnika Miroslava Bielika. Zbierka sa volá Mostoviu nepoznato. Prednáška na tému Pazovská obec od najstaršej minulosti sa bude konať v stredu 6. novembra v Staropazovskej knižnici Dositeja Obradoviča. Začína o 18. hodine a v rámci programu sa prítomným prihovorí poradca múzea v miestnom múzeu Ruma Ďorde Boškovič. Prednášku organizujú Staropazovská knižnica a turistická organizácia obce Stará Pazova. Krátke informácie z pripravovaných kultúrnych podujatí. Zajtra o 10. hodine v divadelnej sále si malí diváci môžu pozrieť balet s názvom Zlatovláska. Organizátorom je predškolská ustanovizeň Poletarac. U 8. novembra budú oslavovať svoj deň školy. Konkrétne o 13. hodine oslavuje v divadle deň školy Základná škola Vuka Karadžiča a o 18. hodine Základná škola Božko Palkovlevič Pinky. Ďalej 11. novembra sa premietajú filmy o 18:30 film pre deti Ovčica Šone Farmagedon a o 20. hodine film Joker. O deň neskôr 12. novembra v predsále divadla bude cyklus komornej hudby, kontrabas a klavír a predstavia sa Veľko a Vida Belevičoví. O ďalšom programe vás budeme včas informovať. Meteorológovia hovoria, že zajtra bude polooblačno s častými zamračenými intervalmi a je možný aj dážď, najmä v obednejších hodinách. Teploty od 16 do 20 stupňov a mierny vietor pocítime z juhovýchodu. K meninám gratulujeme dnes všetkým Imrichom a zajtra Renátam. Meninový kalendár dal bodku za dnešným vysielaním. Majte sa pekne.